sme teraz videli. Tak si sa smial, ale hrozne niečo sa tam stalo. Ale hrozne si sa smial. Ja sa zvyknem hrozne smiať. To bolo ale úplne, že... Došiel honorár, ale... Počkej, čo to bolo, ale... Aha. To znamená, že to mám uviesť? Áno. Dobre, príjemný dobrý večer. Ctený a vážený Londýn. Neviem, koľko vás tam je, dúfam, že veľa. Dnes večer to bude z klubu Pod lampou partička. Ono v takom zvláštnom zložení, také zvláštnej atmosfére máme týchto dvoch divákov v podstate len, aj to sú len figúry a my sme zvyknutí na potlesk. Znie to možno tak horenosácky, ale je to tak. A tu ten potlesk nebude, tak verím, že aspoň v tom Londýne bude, no tak pár ľudí tu zase je, musíme povedať, áno, porušili karanténu, to budú mať prúser. Dobre, dámy a páni, dovolte, aby som vám predstavil dnešných hostí, ktorých tu máme a zároveň účinkujúcich, bude to zase bez potlesku, tak máme tu pána Richarda Staňkého, zatleskajte. Je to aj Miško Kubovčík, to je on, je to aj Roman Pomajbo. Volám Londýn. A je to aj Števko Martinovič. Hello. A náš hudobník Robko, samozrejme, ktorý takisto nesmie chýbať. Vráťte kameru na mňa, lebo chcem vám zdeliť zase niečo dôležité. Ďakujem veľmi pekne. Toto, čo sa tu dnes udeje, je čistá improvizácia. My sme partičku nehrali strašne dlho, teraz strihajte trošku aj chalanov. My sme partičku, lebo sa budem na nich odvolávať. Chalani, my sme dlho nehrali partičku, že? Aj tam máš kameru. Aj tam mám kameru. My sme dlho nehrali. Dlho sme vôbec nehrali, no, ale partičku sme v takéto zostave hrali vôbec niekedy. Ja som naposledy asi pred 2 rokmi. Alebo... Pred 2 rokmi. No, a odtedy si ináč nabral cecky celkom, mám pocit. No tak kojím a korona... Nie, ale fakt, ako evidentne, že chodíš do posilky asi, ne? Nechodím, čo je všetko zavreté. Neklám. Zdá sa mi, že chodí. Doma, všetko. Áno. Všetko doma. Áno, všetko doma, na verajoch a pod postelou, tam si zachytím nohy a tak. Ale prospieva ti to, Richard. Prospieva, hej, ale aj tak už by som radšej, keby otvorili. Áno, tie posilky. Miško, ty by si čo za najradšej, keby čo bolo? Čo ako? No všeobecne, keby si mal teraz dosah... Pekne, no. Keby bolo pekne? A budúci týždeň má byť pekne. Budúci týždeň, áno. Ale to hovorili aj pred tým týždňom, jak to dopadlo. OK, Roman, a ty? Čo máš nové? Ja naozaj kojím. Ja som si urobil veľa detí, lebo je čas teraz. Počkaj, ty si urobil teraz deti? No, tak to vyšlo. Počkaj, ty už teraz máš deti, či si urobil deti Mne teraz? to tak vyšlo, že mám takého COVID-19, sa narodil v 19. roku. 2019, Ja aj tak, čiže dobre. mám čas teraz sledovať... Že sa narodil už ako 19. A mám čas sledovať, ako mu rastú zuby, ako sa učí chodiť. A že to je paráda, ne? Je to nádherné. Máš čas a môžeš v tomto pokoji pokojiť. Je to, všetci mi závidia, vidím, že každý by to si rád so mnou vymenil. Akorát ja by som rád by som išiel do roboty a keď už som, lebo vieš, raz som hore, raz som dolu, že teda dokedy toto, jak to bude. Výťahár. A moja žena mi na to povie, ktorý chlap by, co by za to dal, že môžeš byť takhle doma a sledovať, jak krásne to roste. A to Presne na tom sa zhodneme všetci. Každý chlap by toto, za to všetko. Ale za to obetoval úplne všetko. som rád, lebo mám doma publikum, takže si to užívam. Áno. Je nás dosť. Áno. Števko, ty ako prechádzaš tieto dni životom? Dobre, ja som to už aj prešiel celé. Áno, a ja. A dobre, tak sa nejak vyrovnávam so situáciou, snažím sa z toho nič vyťažiť maximum, čiže je to také polonič a... No. A je to taká zvláštna situácia, ne? Mám pocit, že taká celkovo tak... Počkaj, nám sa stala taká situácia... Prepáčte, len vám to poviem, lebo treba, hej. Nemali sme čas sa porozprávať. No áno, však práve preto. Čiže toto bude veľmi... Prepáčte, kamera na mňa. Toto bude veľmi nudné vydanie Ctený Londýn. Hej, to bude taká diskusná... Nie, nebudeme skutočne hrať. Však ale veľmi dôležité zábavné je to, hry. že sme sa stretli. Presne tak, porozprávať. o toto ide. Chcem povedať takú jednu zvláštnu situáciu, to, čo sme zažili s Adelou, konkrétne v Terchovej. Sme boli s Adelou Vinceovou v Terchovej. Za ňou prišli dve také zvláštne veštice, a to je rok a pol dozadu. Čiže ešte pred koronou. Ešte pred koronou. A povedali, že, pozor, teraz upozorňujem na, že čo toto? Že zomrie nejaký prezident a že budú umierať vo veľkom ľudia. A fakt, že policajný prezident zomrel, keď možno sa to dá považovať za prezidenta, a že fakt zomierajú ľudia. A ešte povedala tretiu vec, sa tu radšej nepoviem, nechcem vás plášiť, to sa týka Londýnu. Dobre, to bol taký forgle na záver. Tak sme radi, že sme vás videli. Ja prosím vás, ja vám ešte, zasa kameru na mňa prosím, alebo aj tam budem hovoriť, lebo nestíhate. Každopádne, chcem vysvetliť, že prečo sme bez rušok, my sme otestovaní všetci, čiže mali by sme byť relatívne zdraví, respektíve o jednej chorobe vieme, že ju nemáme, o ostatných radšej nechceme vedieť. Každopádne, ja som teraz, normálne, že online, milujem to slovo, na Facebooku, kde by ste mali byť teda nejakým spôsobom asi aj vy prítomní. A nehovorím to vôbec náhodou, hovorím to kvôli tomu, že
tie jednotlivé hry v tej partičke sú skutočne improvizácie a na to, aby sme nám to tak trochu dokázali, aby to ako improvizácia mohlo fungovať, tak budem rád, ak vy budete prispievať svojimi jednotlivými nejakými príspevkami, konkrétne v nejakých veciach, ktorých vás vyzveme. Hej? A iste dnes večer si zahráme hru, ktorá sa volá Party. Je to taká veľmi jednoduchá hra, kde sa traja z týchto premenia na nejakú, jak by som to povedal, premenia na nejakú vec, alebo na niečo, čokoľvek, možno aj jav, hej, alebo stav nejaký, hej, ja neviem. Doprastav napríklad, to je krásne, to sa dá zahrať veľmi rýchlo. Čiže na hocičo, a bol by som rád, keby ste mi písali nejaké tipy, teda hej, vy, sem na ten Facebook. Dúfam, že to nejako ja technicky zvládnem. Ja som na tom Facebooku To sa môžu pripojiť len z Londýna, odtiaľto z Bratislavy? Alebo... Ja neviem, jak to ten Zuckerberg má urobené toto celé. To vôbec netuším, že či ak sa oni môžu pripojiť, ale predpokladám, že asi môžu, no. Tak... A oni môžu rozhodnúť teda, kto čo má hrať. Tak, to nie, to asi toľko demokracie tuto na Slovensku my nedovolíme. Nie, oni rozhodnú len o nejakých tých témach, ja vám to tak potom nejako rozdelím. Ale na úvod sme si mohli zahrať nejakú takú spontánnu hru, nejakú. Čo by ste si, máte nejakú preferenciu, lebo nemám s kým teraz akože... Pred 2 rokmi, čo? Ja neviem, ja už si nepamätám, ako vôbec hry. No viem, že bolo niečo také, že... Ja si pamätám všetko, lebo... Reklamácie? Reklamácia, no. A to by si zahral niekto reklamácie od vás? Čo to bolo tak dávno? Ako si sa ty voláš? Reklamácia. Ako? Adela. Meno. Adel Ghanam. Lebo fakt to bolo dávno. Nie, reklamácia je veľmi jednoduchý princíp, to sme si na úvod mohli dať, lebo to tak celkovo... Nie, iné dajme. A tá druhá bola čo? Prekladanie. Ne, prekladanie. Preklad je dobre, ale dajme detektor lží, to je na túto dobu, si myslím aj, pozdravujem aj do parlamentu, to je na túto dobu celkom tak ako priznať, čo ten detektor lží. Že to je, že keď ty ja keď zazvoním, to znamená, že klame niekto. Buď jeden alebo druhý, tu hrajú len dvaja ľudia aj v tomto prípade. Áno. A musíme si akurát vymyslieť tému nejakú ústrednú, čo by ste mali byť. Ono takto, tá modelová ideálna situácia je, že Robko, pomôžeš mi ty možno. Tá ideálna modelová situácia je, že policajt zastaví nejakého vodiča alebo niekoho, alebo je to vyšetrovateľ, nejaký podozrivý. Modelová ideálna situácia, ale môže to byť hocičo iné. Robko, pomôž mi ty, nie si ozvučený, bude to vyzerať veľmi dobre, keď budeš rozprávať. Prosím ťa, tak povedz, že... a ja to budem prekladať potom do angličtiny. Aha. Ďakujem. Tak nech pán... Pardon, ďakujem pekne. Toto je majiteľ klubu ináč, pán Štefánik. On by mohol povedať. Známy podnikateľ v gastre. Štefan, tak povedz, ako by si chcel tému. Môže si vymysleť, keď už... Nejakú tému, alebo zakričte niečo, Poprosil spolievku. Rozhovor dvoch ľudí, môže to byť nejaký pohovor, alebo niečo takéto. Alebo keby nás zastavil policajt, že ideme z partičky. Ne, lebo povedz, u nás, milí Londýnčania, momentálne policajti u nás zastavujú ľudí po 8 večer, že kam idete. Áno. A vy sa ich tiež opýtate, že tu stojíte. No, takže... Á, dobre, čiže dali by sme túto modelovú situáciu, že ide niekto po 8. Po 8 je u nás zákaz chodenia po ulici, nesmie nikto ísť von, my sme tu po 8 a zostávame to až do rána, to kvôli vám, lebo my sa odtiaľ to nevieme. Tak vznikla tá čokoláda After 8. No. After 8. Dobre, rozmýšľam, že kto by si to mohol zahrať tak na úvod celkom túto hru. Števko a Roman, poďte vy dvaja. Aby ste to tak ako nejako... Nechcel som to hrať, lebo nerád klamem, ale dobre. Nie, poďte si dať vy na úvod tú hru. Vy si dajte voraz na chvíľu. Môžete si dať do publika medzi Policajt alebo časom. šofér, Jasné, čak to bude dobré. A prosím vás, ctení diváci, keď sa my pripravíme. Jeden bude policajt a jeden bude teda... Roman, že chceš byť policajt alebo šofér, ja budem policajt. Veľmi rýchlo, ale vymením, keď chceš. Áno, vy si chodte pokojne dať cigaretu, alebo... Ja budem tu, nefajčíme, ale idem na vzduch. Áno, jasné, chápem, áno, dobre. Dobre, tak poďme na čiže... Čiže vy sa zatiaľ pripravte a vy ctení diváci v Londýne, ak vás môžem poprosiť. Takže ešte raz vás vyzývam. Budeme hrať takú hru, ktorá sa volá, že Party a tam potrebujem, aby ste vymysleli nejaké predmety, hociaké. Môže to byť klobása, môže to byť valec, môže to byť motorová pila, viac menej hoci, čo vás napadne. Ale pozor, môže to byť aj stav, to znamená, môže to byť tehotenstvo, alebo môže to byť melancholia, niečo pekné, romantické, je to na vás. OK. Rozmýšľam ešte potom, čo by sme si dali za... Prepáčte, som sa na chvíľku zasekol, že kto je policajt teraz v tomto momente. Aha, dobre. Okay, lebo vyzerá skôr jak taký fakt podvodný kúzelník. Ja som v aute, ja som prídem po ulici. Čože? Som v aute alebo na ulici? Pozrite, to je na vás. Toto je improvizácia, čiže to je na vás. Dôležitá je jedna vec, chlapci. Vždy, keď zazvoním, tak jeden z vás klame. Môže klamať aj policajt a môže klamať aj ten, čo ide po ulici, hej? Je to jasné? Ja som si na sklad doniesol tento kostým, aby som sa priblížil k londýnskym policajtom, vieš? Aha. Ty si bol kedy naposledy v Londýne? Neviem ani. No, OK, dobre. Ja len preto, že... Ja len ešte vyzvem ctených divákov, že možno by sme potrebovali nejakú... Už budeš...
Takto, zložíme vám báseň nejakú veľmi peknú, možno skúsime teda, nie, že by sme zložili hneď, ale skúsime zložiť nejakú peknú básničku a bolo by dobre vymysleť názov tej básničky. Čo by to tak mohlo byť, viete podľa vás, že ja neviem, Smog nad Bratislavou, hej, názov napríklad, pekné básne, alebo Smog mi ťa privial až do tvojej náruča. Niečo takéto. Takúto volovinu vymyslíte, my skúsime nejako okolo toho vymyslieť nejaký pekný dej a samozrejme dať tomu nejaké básnické nivo. Okay. Takto, chlapci, ste ready? Asi, neviem, asi áno. No ty si brutálne s energiou nadšený. Tam je 500 ľudí, tam čaká. Jaj, Dáno, sme pripravení, poďme na to. Tak takýchto policajti sú buď policajti. Nechcete hneď na úvod korigovať. Ešte jednu vec, na ktorú vás chcem upozorniť. Možno to bude pretlak nejakej takej energie, je to kvôli tomu, že herci nehrali už skoro rok. Čiže možno teraz budú chcieť hrať, všetko zahrať veľmi rýchlo. Počkaj, ty si vodič tým pádom, dobre sa pochopil? Dobre. OK, super. Vždy, keď zazvoním, jeden z vás dvoch klame. Keď zazvoním, veľmi dlho ukončujem hru. A môže klamať aj policajt, aj tento okoloidúci. Dámy a páni, nech sa páči, začína sa v tomto prípade prvá hra historicky prvého online prenosu a historicky prvého prenosu do Londýna, UK. Už ste mimo Európskej únie, ale nie ste mimo nášho dosahu. Dámy a páni, začína sa detektor lži. Sakra. Dobrý deň. Prepáčte, len na úvod, len stopím na chvíľku. Toto sa odohráva v ktorom storočí? Tebe sa nepáči náš súčasný... Nie, tento písko. Ja som vedel pískať, kedy si Nie, zabral. Ja mám preto... Prepáč, že som ťa hneď na úvod stopol, len sa mi to strašne páči. Počujete, kedy... Londýn, 19. storočie. Ja ale tomu nerozumiem, som pred koronou vedel takto pískať. Nejde mi to už. Ale nerozumieš, že nejde o to, ale že ide o to, že píškaš ako policajt? No dobre. Aha. Dajme si časky. OK, dobre, nech sa páči. Začíname ešte raz, alebo pokračuj, nech sa páči. Sakra. Ste ma nevideli? Však ma zastavujem. Vodičský, technický, občanský, prosím. Vy ste ma videli? Áno, pán policajt. Technický, občanský, vodičský, nemusíte dávať, ja vás poznám. Kam idete? Ja idem z roboty. No, tak z roboty, tak ja už je 8 hodín, som si nevšimol. Boli sme v prírode... Boli sme, no tak stále niekde sme. S kým ste? Nevidím nikoho, len vás vidím. S kým ste tu ešte? Ale nikto tu není. No dobre, vzadu je Magda, ale ona sa tvári, že tu není. Magda? No dobre, je tam ešte aj Jožo a... Počkajte. Ty sa ako voláš? Dušan. Peťo? Peťo. Maximilián? Kokos, tak nekokci. Nevie rozprávať Maximilián. Vie rozprávať, ale ja som rozumel Peťo, sorry. Možno nevyzerám ako policajt, ale srandu si zo mňa robiť nebudete. Vyzerám ako policajt a kľudne si robte zo mňa srandu. Pretože ja som na to zvyknutý, lebo my sme teraz iba pre srandu králikov. Nás nikto neberie vážne, každý pomáhať a chrániť. Jak máme pomáhať a chrániť, keď ľudia nás nerešpektujú? Nie, pán policajt, my všetci, čo tu sme, vás berieme vážne. No, ja a Magda vás berieme vážne, ale Maximilián nie. Tak už aj Maximilián vás neberie vážne. Počujete, ste ochotní všetci fúkať? Sme ochotní všetci fúkať? Magda, teba sa to týka. Tak Magda je ochotná. Tak si vystupte. Zostaňte tam. Istý, máme, ROR vám niečo hovorí? ROR? Áno, RUR to napísal Karel Čapek. Hovno, rúško, odstup, ruky. Pardon, 3 slova. Obyčajné slova. Rúško, odstup. Prečo ruky? Nie ruky. Jak je to ďalej? Ja neviem, pán policajt. Tak si No, aha. Magda, ty vieš? Ani Magda nevie. Magda vie. Maximilián, ale nepočujem ju. Počujem ju, Magda, počujem ťa už stále. Ja už ťa celý život počúvam a už nevládzem teraz. Viete čo, pán policajt, nevládzem tu počúvať Magdu? Nie, Magda, prepáč, to máme tak, akože vládzem ťa počúvať, samozrejme, naozaj, už nám to prešlo. Vy čo, vy ste herec, alebo čo? Že vy tu na mňa hráte a tam nikto nie je a vy sa tu hráte nie som, nie, s nejakými nie postavami? Nie som herec. Nie ste herec, tak ale vyzeráte, ako keby ste sa rozprávali sám so sebou. No, fúknite si, takže prosím vás, rúško dolu. Vy nemáte rúško. Nemám rúško? Nemáte rúško.
Kde mám rúško? To je 50 €, ideme ďalej. 100 €, to je 150, som sa pomýlil. 200 €, lebo nemáte rúško. 300 €, lebo neviete, čo je ROR. 500 €, vystúpte si z auta, pôjdete peši. Zostaňte tam! Pôjdem ja autom. Ja nepôjdem autom, ja to mám zakázané, ale vy si fúknite. Fúknem si ja. OK, no tak... Takto teda ako vypadá milý a zdravý Londýn. Nech sa páči, poďte asi aj vy dvaja hneď späť. Vy by ste si mohli dať tu nejakú tú hru, že reklamáciu, aj keď teda... Rozmýšľam, že si vy dvaja spomínate vôbec na ten princíp tej hry. Asi nespomínate. No, že... Vysvetlím, je to... ten človek, čo Jeden ide za dvere, teda Áno, dojde reklamovať. jeden ide za dvere a ten reklamuje tovar, ale nevie, čo reklamuje. Na tom sa tu dohodneme my. Spolu s vami a spolu tuto možno s ľuďmi, ktorí ich tu je pár v hľadisku. Ja sa chcem pozerať na ten Facebook, či sa tam niečo udialo, alebo nie, sekundičku, preto pozerám do toho mobilu, nie kvôli tomu. Á, ja som tu. Môžeš zvon a... Zobraziť Normálne to je pekne prenašané. 465 ľudí nás... Ďakujeme veľmi pekne. To je viac jak... Londýn má obyvateľov. To je viac jak Národné divadlo za celý tento rok. Takže, No tak to zase. za celý tento rok, však to mám pravdu, nie? Za tento rok áno. No ale tak za však čo? minulý- Myslíš, Ale že je by to som pravda, ja som bol, No. ešte než som išiel na Herectvo, som bol u Veštica a mi povedal, neboj sa, príde rok a budeš mať toľko divadelných predstavení, jak Maštali. A teraz sa to deje, skrátka, už je to tu. No, počúvajte, takto. Počkajte sekundičku. A šíreho sveta. Zatiaľ nevidím. Maťko, prosím ťa, vieš mi tuto nejako ukázať, že kde sa tu mi zobrazia tí ľudia, alebo slečna, prepáčte, jak sa slečna voláte? Ako? Kika. Normálne nálaz, ja poviem. Kika sa volá. Kika, že píšu tam niečo ľudia, čo som ich požiadal? A môžeš mi to, Kika, pokojne na mne rev. Alebo poďaj pokojne ku mne. Ježiš, aha, iná žena, jak moja. Prepáč, no. Ale na tričko máš je koka. Generátor náhodných slov, lebo vôbec sa Ge- nepíšu, ale To je úžasné. môže byť, že téma na báseň, Téma pozitívny na báseň? človek sa cíti negatívne. Pozitívny človek sa cíti negatívne. Téma na basen. Dobre, dajme si najprv toto rozmýšľať. Skúste ešte vás poprosím, vyzývam teda, hej, aby ste písali, teda vy, čo ste tam momentálne prítomní, aby ste nám písali nejaké tie teda témy, veci a záležitosti, ktoré by sa dali zahrať v reparty. To majú byť tie veci a tieto veci. A potom názov nejakej básničky, ktorú by sme pre vás osnovali spoločne. Hej. Chlapci, asi vy ste pokojne poďte sem, ak máte. Lebo je to také voľné, nemajú chalani voľný priestor. A pomôžte mi vybrať vy dvaja, teda máte, teraz vám dávam tú právomoc, že počkaj, tak ja idem von. A ideš hádať ty. Dobre, pomôžeme, okej. že čo Pliško, tak choď von teda. Čiže ja budem hádať, že čo idem reklamovať. Áno, dávate na ňo niekto, môže ísť niekto von, že Áno, tak čo mi neveríš, ako Ale netreba. verím ti, no ale tak predsa len, rozumieš, tak je to... Choď von. Dajte mu Dobre. tú kolku. Prosím vás, Máme vymyslieť niečo, čo bude reklamovať. áno, nejakú vec, čo rokla, lebo teraz ma čo by tak mohlo také... PCR test. To je To také... je blbosť, to je také... To by ľudia chceli už mať od toho pokoj. Áno, Od týchto tém. Tak tehotensky. Vieš, ono by to chcelo nejakú hovadzinu, vieš, takú nejakú... No, že si objednal donáškou nejakú vec. Čo by Nemusí som to On to došiel reklamovať, čo konkrétne. Je to také, no. Peračník z krokodíla. Peračík z krokodíla, človeče, ty to si zaoné toto. Rozmýšľam, takú nejakú sofistikovanejšiu vec by to chcelo, takú nejakú, vieš, takú kombináciu. Chladničku na víno. To som si ja kupoval len preto. Chladničku na víno si kupoval? No. V tomto období? A nemusel som ju ani reklamovať. Fakt? No, Čo tam dávaš? vieš čo víno? Môžete to prekvapiť? Ty si, máš návek na alkoholizmus, alebo... To len tak medzi nami. Nie, že- mami. Nie, to sa by... A to je taká menšia, alebo ako si si kupoval? Malá. Dobre. OK, chladnička na víno je také ťažko zahrateľné, ale rozmýšľam, že... Čo by sme mohli... Alebo nejaká blbosť, vieš, čo sa štandardne nekupuje, neviem. No, vidíš, nič sme... Všetko sa kupuje. Dramatická pauza. Zavaraninové uhorky. Hadica od pračky, ale... Hadica od pračky? To Ríšo v živote nevidel hadicu od pračky. Alebo zvýrazňovač na text. No, Zvýrazňovač na text. akože taká tá blbosť. Počkaj, ale taká, že... Viem čo. Jak sa volá to také, čo si pozrieš... Jaternica. Pozrieš si takto jaternicu. On kúka na jaternice doma. Ďalekohľad. Nie, počkaj, kaleidoskop som myslel. Blbosť? To chce, aby uhádol. Tak keď nepozná hadicu od pračky, tak kaleidoskop. Tak ale kaleidoskop ti robí rôzne vzorce, sú tam rôzne veci. A keď si neopereš, tiež máš vzorce potom na tom, čiže No musíš však- to pračky. Kaleidoskop je také, čo... Dohodni sa s Londýnom. pozerať, že- Londýn, súhlasíte s kaleidoskopom?
Londýn kýve, že áno. Neviem, No, ale to je teda ťažká dosť komunikácia. ťažké, musím povedať. No. Je to to, čo sa ti menia tie... Áno, vytvárajú sa ti vzorca, pekné príbehy. To Robíš bola to relácia v fantáziu. telke, No, nie? čo sa s tým stalo? Že nevytvára to príbehy? Alebo Nie, čo, kaleidoskop? No. Vytvára príbehy. Kaleidoskop vytvára obrazce a to je fantáziu. Ale že čo sa stalo, keď to prišla reklamovať? Čo? To zistíme. Aha, dobre. Zistíme, to že to sám neviem. Toto, ale však to ideme do zajtra. Toto No veď to zajtra tu chceme byť. To je krásna To je teda atmosféra. tak, Tak držte príjemnú sa. zábavu. Vy si idete dať pivo, vy sviňuchy? Dobre, okej, čiže kaleidoskop, hej? To nemôže uhadnúť. Dobre, okej, môžeme zavolať Ríška, alebo ideme ho zavolať, alebo slečna. Kika, môžeš zavolať Ríška, prosím ťa? Išiel tam, či tam išiel? Ja, tam išiel podľa mňa von. On tak chodí von, lebo ja na ňom prezradím potom niečo. Zavolaj Ríša, zostaň vonku. Ideálne si tu zahrať takú dobrú postavičku nejakú, vieš, že sa tak pohrať s tým, to je celkom fajn. Rozmýšľam, či tú básničku, aby som Kiku mohol... tu to píšu ľudia. Krásne tu máme niektoré. Už píšete, super, mám radosť, ďakujem, už to tu vidím. Už som sa v tom nejako zorientoval v tomto momente. Lenka Ciráňová píše, že chudák stôl, dúfam, že do konca vysielania vydrží. Lebo vieš, čo ja robím, že celú dobu. No, je to pevný stôl, vydrží. Vydržal už... Vieš, ďakujeme, nemôžem. Ja vieš, ak by som si dal? Nemôžem, to je... Teraz som dohovoril, lebo mne takto vytekať sliny. Ježiš, toto je nádherná. Jana Mičoušková, perfektný typ. Ďakujem veľmi pekne. Toto je jaká perfektná vec, čo si dala. Dobre, vy neviete. Prepáčte, už tu píšu ľudia. Chlapci, môžeme začať? Ste ready? Áno. Richard, teda ty prichádzaš do obchodu v tomto momente, nevieš, čo si kúpil, napriek tomu si asi... jemne rozladený, alebo jemne nahnevaný. Predpokladám, pretože si kúpil vec, ktorú nie si spokojný. A len otázkami sťažností a pomocou sťažností by si mal dospieť k tomu, čo si to vlastne kúpil. Veľmi jednoduché zadanie. Dámy a páni, nech sa páči, historicky druhára, partičky, online Londýn začína sa teraz, volá sa reklamácia. Ale, Dobrý deň. dobrý, Pamätáte si ma, ja som tu bol... ne, nemáme. Ja už som tu... Budúci týždeň. Ale ja už som kúpil dnes ráno. Aha. No a? No, Bloček? bloček mám. A? No ale chcel by som to napriek tomu vymeniť. Lebo? No mne to splesnevelo. Kde ste to mali? No nikde. Stále v tom obale ani som to nevytiahol. Mal som to v kuchyni na stole položené. A jak viete, že to je plesnivé? No lebo už aj cez ten obal to vidno, že je to... Podľa čoho viete, že to je plesnivé? No lebo je to zelené. Lebo to je bežné, to mení barvy. To je súčasť výrobka. To mení barvy. No pravda, to není plesnivé, to je prvá klasa. Domov užívať. Ne, Dovidenia. ale mi to tečie. Nevidíte, čo robím? Nechápete, že mi to... Vidíte, čo robím? Vidím, čo robím. Čo robím? A tak potom nepredávajte, keď robíte toto. Čo robím? Čo Čo robíte? Ja neviem, čo robíte. No, Hráte nejakú hru, alebo čo? Prvláš, tukám si po stoličke, však vidíte, No čo tak ja sa hru. vidím, no. Debil. No, Super, o no čo tak ide? tečie mi to. Jak teče? No tečie, kvapká to z toho. Kvapká to, alebo sa to tak akože pretavuje a sa to presýpa? Ne, tečie, normálne kvapka, celý stôl je z toho mokrý. A čo z toho kvapka? No čo ja viem, čo to, ja som to nelízal. Barvu, jakú to má? Barvu to má, ráno to malo takú žltú a Áno. teraz to má hnedú. Dobre, dobre. Ešte bude modrá, zelená, červená, ale to je fakt... No ale ja nepotrebujem, aby mi to vytieklo na stôl. Ja... No to pravda, to upracujeme. Tam je možné, že tesnené troška, lebo to má... Farby! Tesnenie? To nám chodí, ste prileteli na tom, alebo čo? Ne, ja robím domovníka a manželka mi volala, že to tečie, tak som sem hneď išiel. To máte viete. zubnú kevku takú, ale dobrá, to je za stoličky, môžete Ne, si sa dostať. nehajte mi to, Dobre, prosím vás. počúvajte, takže chcete to vymeniť? Áno, chcem to vymeniť, tak asi preto som tu, nie? Bloček? Jaký bloček? No máte psychický bloček v sebe, ale papírový mi dajte bloček. Papierový nemôžem vám dať, pretože žena ho dala do tej pokladničky a ona nevie, kde je kľúč. Dobre, inak sa opýtam. Na čo ste to kupovali? Jakože na čo? No tak... Prečo? Účel. Jakože, no účel. Ona si chcela proste
Na čo vám to bolo, vy No povedzte? áno, chcela Sme tu len ženy, my takto, takú no. pomôcku proste. Pomôcku k čomu? Erotickú. Erotickú. Ó, to je akože... No dobre. A práve preto bola prekvapená, že to už vytieklo. a ešte sa to ani nezačalo. Ešte sa to ani... No, pravda. No, pozrite sa. Jak vám ja pomôžem? No to by som rád vedel. Nič vy mi nepomáhajte, vy mi to vymente na také, čo to neteče a ja budem spokojný a podkladám, že aj... Dobre, ja vám dám nové. Dám vám nové. Dobre. Ale nepchať nikde netreba. Stačí sa len pekne pozerať. Ona to ešte nikde nepchala. Vám hovorím, že to bolo položené na stole ešte v obale. Dobre, ale jak vám dám nové? Bez povoleného testenia. Tak len kúkať do toho a diviť sa. Dobre? Dobre. Dobre? No. Keď vaše decko raz bude o tom písať slovú prácu, jak mi tata kúpil, čo mi kúpil? No čo ja viem, ja som mu nič nekupoval, ja som to kupoval Ale žene. keď mu toto kúpi teraz nelen žene, ale malému, tak ako čo bude... Ja vím rozprávať normálne, nech si oni myslia, že padá signál do Anglicka. Takže, no. Keď vám takéto predám. Alebo pozrite sa, máme aj novej. Tiež spousta barev, tiež to zabaví človeka, tiež je z toho debil. No a vidíte, a neleje to. Na čo by som žene kupoval kocku? To není erotická pomocka a toto je naozaj, nehnevajte sa. Počúvajte, vy ste rumburák, kúkajte sa. Keď to budete správne používať, toto budete vidieť. Jak to mení barvy. No. Jak sa to volá, to, čo ste si kúpili? Kocka. Vaša hlava je kocka, gulatá. Áno. Zavrite jedno oko, na ktoré počujete. Dobre, toto. No. Kúkam sa jedným okom, mení to barvy, čiže čo to je? No ale ja som kúpil jej iný tvar. Je pravda, je to celé v rúle, hej? Predstavte si rúla, svetlo na konci tunela, hej? A tamto mení barvy. Šuchajte si takto. No ale na čo by som jej kupoval reflektor? Moja manželka zle vidí, takže nemôže reflektor. Vy zle vidiacemu kupujete takúto vec, do ktorej sa kúká, mení to barvy? No, lebo som ju chcel vypočúvať, viete? Tak, a som si povedal, že na to je reflektor najlepší. No, ešte lepší z hlupu, že ju prepálite rovna. Vtedy mení barvy, hej? No, tak vymeníte mi to, prosím vás. Vymením, keď ma pekne požiadate, čo chcete. Ja vás veľmi pekne prosím, vymeňte to, lebo moja žena Prepáčte, potrebuje... ďalší tu uteká. Dobre, no. A som tu dobre v tom obchode, lebo... To je výborné. Čiže čo chcete? Povedzte si pekne spisovné po slovensky, s hereckým prízvukom, predám vám, ale povedzte, čo chcete nové. No, chcem to, čo barevné... vy si nepamätáte, čo ste mi predali, alebo čo? Ja to mám 1500 ľudí denne. No, ale však takto hádam... žmúrkam, že to je objednané cez internet, že to nemáte predať spod pulta. No. No, a vy tu predávate taký široký ako sortiment? Vy nepredávate len tieto výrobky? No kocku a hento, no tak ale každý... No tak ale kocku som si nekúpil, takže mi dajte to, čo som si kúpil, keď predávate len dve. Svetlo na konci tunela, barevné svetlo na konci rúle, ako sa to volá? Keď s tým hrkáte, mení to barvy jak vy? Jak ja? Po zlom jedle? No. Svetlo na konci tunela, višňové? Ne? Potom, Pohrkajte si takto si hrkajte. čo, ďalekohľad? Áno, ale hľad daleko, ale toto je blízko ešte, tak akože, keď to je niečo tak mení barvy blízko vás, čo to je? Blízko barvy mňa mení. Áno. Chameleón, taký akože vlastne. Upchatý v otoku na konci rúry, no však rozmýšľajte Chameleón človeče. v tuneli. Áno. Barevné kamínky a nie sú žlčové, presýpajú sa. Barevné kamínky. Mená. No veľká šovka, kedy si neboli telehry, všelijaké počítače, tak barevné kamene sa presýpali a deckám to stačilo. Je akože taký ten kaleidoskop. No pravda. No. Tak ale čo ste mi to hned nepovedali? No, vidíš, aké pekné vybrané. Krásne si, chlapci, máte energiu, páči sa mi to. Ľudia nám píšu vo veľkom, ináč musím povedať. Nepíšu, nech pozerajú. Chudák stol, že to je furt, hej. No, začínajú sa tu klopiť celkom tieto... báseň, akože len tuto prečítam pár teda veci, ktoré, že báseň, hej, by mala byť téma. Pod rouškou si nosí knír, covid není všude mír. Pekné. Tak ale však on už ju napísal. Ale práve, no. To máme zahrať. Sú tu dobré veci, z toho nebudem čítať. Na party, to vám nebudem čítať. Party, dobre. Tak sme si zaspievali. Sekundičku, prepáčte, pozerám to, aby som vám nejakú... To je dôkaz, že sme online. Áno, všetko je to dôkaz, že ste online. Ja neviem tu vyčítať nejakú tému na tú báseň. Rozmýšľam, že by to chcelo nejakú možno romantiku. Kika, prosím ťa, vidíš tam ty nejaké iné témy? To isté. Dobre, vidíš. Tak som na tom dobre.
One time, next time je tu téma. Ale to si asi nedáme. Party, víno, To by sme mohli po anglicky zložiť niečo. Čože? Že po anglicky by sme mohli niečo zložiť. Po angličky zrožiť? Musím si odskočiť. Ale nie, že angličtinou one time, next time, akože taková Tam nestám, ja taková. Nie, no tak rozmýšľam, že by ste mohli urobiť nejakú peknú básničku, že by ste si dali takú mieru romantickú chvíľka poézie. A ono by to fakt celo romantický názov, že by ste sa striedali, každý urobí jeden verš a ten si budete podávať. Áno, ale ešte bola, vieš čo dobrá súťaž kedysi? Povedz. Ďakovná reč na Oscaroch a sa vymyslelo, pamätáš sa? To viem, to urobíme, to isté urobíme. Výrobok roku sa to volá, hej? To je výrobok roku. To by si chcel teraz? Nie, to len Miško, ja viem splniť sny. Mi to len tak napadlo. Teda. Dajme báseň sa ešte. Báseň? Dobre, Takže okej. báseň, a čo, ty povieš tému? Rozmýšľam, že by to chcelo taký pekný názov nejakej básničky, taký, možno až taký romantický. A že vy by ste z toho mali vytvoriť nejaké také, ale ísť trošku tak ako zemito na to, hej? Tak trošku ako... Viktor, tak daj nejakú tému. Viktor, je tam Viktor vzadu, daj nejakú tému. Alebo slovo jedno. Ako? Pagáč. Pagáč, čo ti poviem, názov básne. Pagáč, čo ti poviem. To je taká už zásnubná. Pagáč, čo ty poviem. Pagáč, čo ti poviem. Dobre, pagáč ináč nie je zlé, ale chcelo by to ešte taký nejaký prívlastok, taký... Pagáč, čo ti poviem? No. Pagáč, čo ti poviem? Nie, ono by to chcelo taký... Názov básne by nebal Posledný pagáč. Posledný pagáč? Posledný pagáč? To znie hrdo. To znie Ján až... Smrek, posledný pagáč. Ja len sme posledný pagáč. Dobre, čiže áno, nech sa páči, vy sa ponorte teraz do takej tej básnickej atmosféry, pokojne striedať sa budeme, začneme od Ryška, pôjdeme k Miškovi, k Romanovi, k Števkovi a takto dokola, až kým nebudeme všetci spokojní, kým vznikne to veľdielo pekné a posledný pagáč. To je veľmi pekný názov básne, si myslím, že fakt sa to môže zapísať do análov toto našej kultúry. Dámy a páni, nech sa páči. Začína sa báseň romantického typu Posledný pagáč. Štefan Hríb, Posledný pagáč. Bolo to na jar 2020. Na terase sme sa hrali, guľky sme si posúvali, do jamiek ich triafali. Keď tu zrazu niekto kričí: Vstávaj, Eva, už sme tu. Zničí nám to planétu. Keď ty budeš takto z nenazdajky hádzať nedopaľky, kaľky, falky do jednej jamy z nenazdajky. Veď snáď aj taký človek mal by cítiť kdesi, že má miesto na tej zemi ako zviera hladné v nemi, ktoré cíti každým dňom. Aha, aj tam na zástavke kto si fajčí. Nie, to sa mi len zdá, to nie je krajčí. Veď už ten dávno preč musí byť trolejbusom na Búdkovej. A tak vietor fúka, mrká, cica sa mi kdesi znuká, pozrela až do očí. Mne sa snáď ten celý svet na jar 2002 zatočí. Tak toto je jeden verš podaný Ríše Stankeho. Ja to si zaslúži extra potles, podľa mňa, nie úplne pohode. Ale my pokračujeme ďalej, Ako sa volá tá báseň? Posledný pagáč. Čudujem, že si sa stratila, ale posledný pagáč sa volá. Nech sa páči. Joj, mamo moja, či sa ti to nepáči? Dáš chlapcovi svojmu posledný pagáčik, hladné očka, nemé rúčky, odhryznem si potichúčky. Čo v ňom je? Slastná ruka matky. Sú tam statky a či zvratky, či šroby, podložky a matky. Čo tam vpiekla moja matka? Štrk, sklo, či len múka hladká? Nevadí, veď pochrumkám, sklovno si odžubám a potom hrk dole črevom, bežím tu za hríbom števom, povedať mu: pišta báči, zmysel som si na pagáči. Či sa to aj tebe páči?
Serem na teba, som vračí. Tak to sú samostatné básne. Áno. Vy musíte pokračovať tým pádom v samostatných básniach. A prečo však To súvisí, že to mal priamy emočný náväz na toto. Áno, ja som to tam cítil. To je to jedno bez druhého. By nemohlo byť. To je bez debaty. Ale predpokladám, že bude nasledovať. Ja mám normálne, keď takto, tak ja mám už Shakespearea pripraveného. Áno, tak sa ti páči. Normálne. Prečo idem posledný? Keďže stručnosť je dušou dôvtipu, kým rozvláčnosť len vonkajškový šat, chcem stručný byť. Mám ťa rád. Povedz mi, už rok som doma. Kurva, dochádzajú mi slova. Povedz mi, ty mi povedz miláčik a ja ti poboskám pagáčik. Navezovalo. Števko, nech sa páči. Anča. kráča auto pičí? Anča si pri potoku šaty máča. Príde Paľo zozadu, buchne jej prstom obradu. Anča zrazu šaty máča a Paľo z ničoho nič pošle ju do pagáča. Anča padne do potoka, celá mokrá je, toká, až zrazu odpluje. Paľo hradí na ten breh, povie si, pagáč. No tak toto stálo za to. Veľmi pekné. Myslím si, že toto bolo veľmi pekné kolo. Oplatilo sa na to čakať, chlapci. Ďakujem. Zazvoňme ešte raz za taký mini podcast. Verím, že v Londýne tlieskate. Že nás Biden nezavolal na tú inauguráciu. Že vás Biden nezavolal na tú inauguráciu. Ináč to je pravda toto. Ináč toľko vecí sa udialo za tento rok, musím povedať. A my sme sa vôbec nevideli. Teraz sa vidíme po dlhej dobe. To je neuveriteľné. No však do rána budeme rozprávať. Do rána budeme Jaká spomínať. inaugurácia? Čože? Je už nový prezident Americký. V Amerike je nový prezident. Hej. Čože? Už není Zapotocký. Už není Zapotocký. Aj u nás sa dejú veci, aj vedľa sa deje, všade sa deje, krásne, dobre, veľmi dobre na tejto planete, mám pocit. Ale pozor, teraz teda, akože si zober, že my sme toho účastní. Čo? Tých zmien, čo sa tu dejú. Ja, no tak ľudia, čo boli počas druhej svetovej vojny, tak boli účastní druhej svetovej vojny. Áno, to tak býva, keď žiješ v tom období. No. Ale bola to pekná myšlienka, ale neviem, kam som to smeral. By to bolo Ja, inak, že budeš- keby sme toho neboli účastní. Že budeš jedného dňa rozprávať, že to bolo vtedy, keď tu bol COVID. Hej, to bude takto. No dúfam, že to tak tak bude. nebude to úplne šťastná spomienka, podľa mňa. Počúvajte, ale spýtal sa vás teraz takú osobnú tému, teraz budem vážne chvíľku. Ale, pozri, vydržal. Pozdravujem do Londýna. Spýtam, keby ste mali teraz možnosť, tak kde by ste sa premiestnili? Takže by bola znova sloboda, vieš, že by ste teraz mohol chodiť, že išli by ste niekam? Urobím z toho taký prejav? No, ne, vážne ma to zaujímalo. No keby ste mohli teraz, že ísť s rodinou, alebo s kamarátmi, alebo s frajerkami, alebo s milenkami, neviem čo, všetko, čo máte, kto ideálne kombinovať to všetko dokopy. Že kam by ste išli teraz, keby ste mali tú možnosť, že by ste sa mohli vybrať niekam? Že... No závisí podľa toho, že teraz by nastala situácia a vedel by som, že bola predtým táto situácia. Áno. No tak asi teraz. A mal by som ešte voľno, že by sa nezačalo divadlo čaká, a že tak budeš ďalej. robiť, hej. Si už leveli, No že... tak keďže som zamestnaný, tak ako by som asi zrejme, keby sa začalo hrať a skúšať, tak by som musel skúšať, ale keby som neskúšal a nehral, že aspoň týždeň, tak by som išiel niekde k moru. Tak toto bola to bolo napätie a na konci holé nič. Výborné, k moru, áno. Miško, ty by si išiel niekam? Vieš čo, asi by som normálne využil tú možnosť a že by sme sa stretli celá rodina a možno aj také, lebo som preskočil takú jednu veľkú oslavu, ktorú som plánoval pri príležitosti môjho životného, akože toto. 20? Druhýkrát. Tak mal som vymyslenú krásnu veľkú oslavu pre rodinu a kamarátov a nevyšlo. A to by si aj to by mi stačilo. Jasne, že rád by som išiel aj pocestovať more a Európa, kade, ale to by asi aj počkalo. Ale také, že to stretnutie sa naozaj bez tých náhubkov s celou rodinou a s kamarátmi a to by som aj ja bral, no. prežurovať celú noc a aby nám bolo všetkým spolu veselo. To mi chýba. Dobre, to si dáme. Romčo, ty? Ja by som to kombinoval. Asi by som mal povedať, že do Londýna by som išiel, lebo tam máme teraz strašne veľa kamarátov, ktorí K moru. K moru do Londýna, to sa dá skombinovať, no?
Ale možno by mohli byť také miestnosti, kde by si prišiel s kamarátmi, by si sa tam porozprával, dal by si čapované pivo, tie poháre by niekomu patrili. Krčma sa to volalo kedysi. Áno. Ale asi by som išiel aj, lebo ja som žil rok v Austrálii. Išiel by si do Austrálie? Išiel by som do Austrálie, lebo tam by som išiel, lebo tam som spoznal svoju ženu. Ja teda neviem ani slovo po anglicky. To je iný človek, ctený Londýn, toto sa týka bytostne aj vás. Roman bol 2,5 roka, si bol v Austrálii? Rok. On nevie ani slova po anglicky. To Ale niečo nehovoríte. krásny život. Išiel sa tam naučiť po anglicky. Ale čo Preto im sa hovorí, tam že oni sa... zoznámil so svojou ženou, ktorá není Všetko vedela. Austrálčanka, nie? Nie. No ona všetko vedela. Ale veď oni to poznajú, veď oni sa tam tiež takto. Si myslíš, že všetci vedia? A dá sa prežiť? Dá sa. Dá, sa. aj ty žiješ. A išiel by som tam, lebo to je naozaj také, už ďalej sa nedá ísť. A aby som tam tak pochodil po tých plážach, kde som žil kedysi a pospomínal. Tak pekné, romantické. Števko, ty máš niečo? Mám, ja tým, že je jar, tak by som nešiel úplne k moru, lebo vlastne by som sa v ňom nekúpal, takže išiel by som do nejakej Sevilly a do obeda by som sa učil španielčinu, po obede by som išiel na kurz flamenka, potom by bola siesta a potom večer by som išiel na steak a dal si pohár riochy. To Presne predstav. Ty? Toto som presne si hovoril, že či si niekto spomenie na mňa. Je to dohodnuté. Je to dohodnuté, ako všetko zatiaľ. No vieš čo, ja vlastne mne by bolo úplne jedno, ja by som potreboval už vypadnúť niekam. To je akože normálne, že to mám také, že ja som mal naplánovaný, to tiež tak zo súkromné, ja som mal strašný tlak pracovný, ja som si povedal minulý rok apríli, že pôjdem prvýkrát v živote, mám 45, pôjdem prvýkrát v živote, že pôjdem mesiac preč a sám možno na bicykli po Norsku, alebo tak. No, príde COVID samozrejme. Tak nič. Takže Áno, ty už nemáš 45. Ja už asi ani to nemám dokonca. No. Vidíš, to len aby si vedel, že máš Aby ťa to nezaskočilo. Mám naviac, ale nebudem sa... Že si chcel teda bicyklom po Norsku, hej? Po Norsku, no. Strašne som chcel, že sám, že pôjdem, že vyčistím si hlavu. Vieš, no, nič z toho nie. No dobre, trošku sme zvážnili, ale ideme ďalej pokračovať. Robko, teba sa nikto nič nespýtal. Áno, ozaj, ty by si kam išiel. Kam išiel? Do Michaloviec. Tak on je z Michaloviec, čiže on je vlastne na výlete aj teraz. Čiže to je v podstate... Ale ty by si máš tak, ja to budem prekladať. Dám mu mikrofón? Ale vidíš, dám ti mikrofón, máš pravdu. Robko, ty by si išiel niekam? Nehovor. Alebo... Čo? Ahoj. Ahoj. Neviem naozaj, kde by som išiel, ale určite by som niekde išiel, lebo keby som mal niekam ísť, tak by som išiel asi. Veľmi dobre. Môžete aj niekam poslať, keď chceš za takú potenciálnu odpoveď. Ešte raz bola udeľovanie Miss, táto súťaž, a mali ten príhovor, odkiaľ sú a čo. A aké je vaše životné kredo? Keď chceš niekam ísť, tak choď. To je výborné. Tak áno, lebo vieš, teraz je taká situácia, že už aj keď sa dostaneš, že na Záhorie, že ideš na chalupu k niekomu, tak už to si šťastný, že po takom dlhom čase vypadne z Bratislavy. Ja už mám dennodenne rovnakú trasu, proste, že chodím takto na proste... Nebudem hovoriť. Asi ne k moru. Mám takú trasu k moru. A už mi z toho šibe, pretože ako... Keď budem musieť ísť jedného dňa do divadla, tak možno už ani netrafím. No. Ja, ešte, že nám tam postaví tú električku, to celé zmení celú ja, tú... tak ale možno tam urobia tie turistické značky, takže... Čo im padol, Romanovi? Roman, že skúsi podpoviť. Prepáč, ale ty hovoríš zatiaľ. Už som skončil. Ja, no dobre, ty si skončil. Nabehol, máme technický problém, ale to možno nie je problém technického rázu, ale v Romanovi, aj to sa stáva. Nie. No, som chcel povedať nejaký covidový vtip. Covidový vtip, nehovor, to sa nehodí na túto Tak dobu. môžem povedať, že máme teraz odpočítavanie obyvateľstva? Sčítanie obyvateľstva. No, odpočítavanie. Prvý, druhý, štvrtý. Toto vlastne nebolo vtipné úplne, Roman. No. Nechcem povedať už Počkaj, nejde ti stále port? Pozrime sa páni na to, ja zatiaľ... Viete čo, využijem to, sorry, ja to využijem. Roman zahráme si párty a budeš hádať. Dobre. Tak choďte mu to pokojne zobrať preč. Pokojne si ho chyťte, je živý. Takže tak, ja tu mám celkom dobré veci. Choďte ale fakt tak, aby ste nepočuli. Zahráme si párty. Patronku tam niekde. Vysvetlím princíp hry, že o čom je party. Títo traja mladí muži sa premenia na nejaké veci, alebo záležitosti, čo ste mi napísali, teda verím, že tu nejaké dobre nájdem. A Roman
Bude hádať. Bude hádať, ale je to tiež taká atypická vec, pretože bude to jeho vlastná partia, to ste tiež asi mnohí už dlho nezažili. Roman to teraz konečne môže zažiť so svojimi najobľúbenejšími blízkymi a tými blízkymi budú, a to si musíme vybrať. A ja tu už pár vecí, je tu napríklad, že také typicky britské niečo, že fish and chips by niekto z vás mohol hrať, teoreticky. Alebo aspoň ten fish. Počkaj, Romčová, počkať. Tak ho necháme. Kam ide? A on ide do baru. Máme tu také, že kruhový objazd. To je celkom zaujímavé. No, povedzte si, alebo... Tu, že frkačka, to neviem, čo je. Ako čo to je? Frkačka. To je choroba nejaká, ne? Neviem. Frkačka? Frkačka skôr je do nosa, asi frkačka, neviem. Chvíľkový záchvat úzkosti. To tiež nie je zlé. Chvíľkový záchvat. Úzkosti. No, to by som si Dobre, okej. Či chceš objazd? Ja by som objazd možno. Dobre, tak Potom je tu, že Sputnik V. Hej. Igor Matovič, no. Kvapka vody. Klínový řemeň. Voda v chladiči. to vôbec neviem, jak vyzerá, takže... Ani ja. Danov stôl, to je ten pekný. Londýnska hmla. To tiež nie je zle. Kúra na paprike. To niekto má, to je, ne? Písmeno R. Písmeno R, taká chujovina. To je dobré. Cyklostezka, výročí svadby, bez kúka. Objazd, alebo... Škótsky kilt. Ináč aj to Ten nie. chvíľková úzkosť, alebo R. Fajnové anglické počasie, brzda, Tak budeme R? party Danglovský dvor. Počkaj, Tak ja mám chvíľkový záchvat úzkosti. ináč aj, že dôveryhodný zdroj. To neviem síce, jak sa dá. Cmár, To sa nemôže uhádnuť. brinzová výražka. Ale tak dobre napísali, podľa mňa. Veľmi dobre. Výborné. To sú asi najlepšie, čo som kedy počul. Že? Ale vidíš, ak sa nie po domácej strave. No, Nie, ale to vidno, že, brinza. to vidno, že oni žijú v zahraničí. Jasné. To už na tých Tak terách to vám vidno. treba, máte more, ale... Štefan, ďakujeme pekne. Rozmýšľam, ak to zapojiť do hry, keď to tu máme, tak to sa k nám milo správa. Nemôžeme, som auto. To Ríšovi nevadí. To Ríšovi Ježiš, ne... prosím vás. Ako... Ale Ríšo chodí stále tou istou cestou. Vieš, Ríšo Ja chodí... môžem aj po slepiačky. Ja že tou istou cestou chodí k moru. To má... OK, tak čo, vyberete si niečo? Tak, Že ja budem R. Ty budeš písmeno R? Áno. To je výborné. Kruhový ja objazd. ten chvíľkový záchvat úzkosti. Chvíľkový základ úzkosti. Zopakujem to. Roman bude čo? Roman háda. Ja, dobre, to bol vtip. Už niekedy nerozoznávame, čo je. Toľko humoru je tu, že niekedy neviem, že čo je vtip. Dobre, čiže ešte raz to zopakujem. Ty budeš písmeno R, ty budeš kruhový objazd, Miško, a Števko bude chvíľkový záchvat úzkosti. Hej. Dobre, môžeme zavolať Romana. Dúfam, že to nepočul. Nepočul to, hej? Nepočul, Dobre, naozaj som ďakujem nič veľmi nepočul, pekne. lebo inak by ma to nebavilo, keby som počul. Jasne, však inak by nám to nemalo... Pán Chrípy, tu rastíte keby si tuto. to počul. Zopakoval som to isté, čo si No, povedal. či čo? To je istota, že zaplním čas. OK, ja ešte rozmýšľam, že čo by som dal ďalšiu hru. Dáme asi ten výrobok roku, to sa mi veľmi páči, to je fajn. To jeden z vás bude moderovať. Škoda, že ty si to práve tu, lebo ty by si bol najlepší na to moderátor. No, ale tak Však to už. som nič nerobil, veľmi som dobrý vo všetkom teraz. OK, a ešte rozmýšľam, že potom by sme si čakú hru dali nejakú... Alebo môžeš dať nejakú rekvizitu, že niečo s ňou, vieš, nejak sa prerodí. To máme tu málo tých vecí, vieš, že to je ťažké. Ježiš, toto je, prosím ťa, pripomeň mi, pardon, rozmýšľaj, že čo tu robíme teraz? Party. Ty si postupne, vy vlastne chalani, vy sa zoberte veci, ktoré chcete a zoberte si ich von, lebo po jednom budete prichádzať na scénu, dobre? Ja nechcem žiadnu vec. Nechceš žiadnu Ale vec. prídeš. Dobre, ale po jednom prichádzate na scénu, lebo vždy, keď zazvoníme takto, tak jeden z vás príde na scénu, hej? Čiže pokojne, choďte tam dozadu. A ja musím Ty máš svoju, Romčo, splnil som ti sem po roku, máš svoju vlastnú party a na tú tvoju party prídu 3 veci alebo záležitosti a ty musíš prísť na to, čo to je. Veľmi jednoduché zadanie. uhádnuť, Uhádnuť, to môže byť sú oni. čokoľvek, to môže No, byť. a na úvod si môžeš aj akože zatancovať pekne a vždy, keď zazvoním, tak jeden príde, hej? Chcel som povedať, že zahraj mi, že voda, čo ma drží nad vodou, ale to není na party. To není moc čo na party. No tak, Je. tak, milý Londýn, tak ideme na to. Pozor. Party? To trošku Jackson, že? Počkaj, toto je jaká party. Ale, no ne. Poď, ja už som tu sám, už si toto sám robím, všetko bude party ako blázon, ahoj. Servus, počúvaj ma. Čau. Ty blaho, ale jak ty si vyrastol. Počúvaj, to je nádherné, som ťa dlho nevidel. Ryba, rýchlo, riť. Krásne. To takto? Počúvaj, Ako ináč? toto je nádherné, toto. Biceps, triceps.
Ryba rýchlo riť. To uvoľni sa, normálne tu môžeš slobodne, tu nás nikto nepočuje. Tu môžeš fakt robiť, čo chceš. To okrem ryba rýchlo riť. Rýpať. Ty si proste šlabikár z oného z prvej triedy, dobre, vydržíme. To vybrané slova po R. Ryba rýchli riť, rýpať. Poď si, dá si niečo? Rum. Á, čakám ešte nejaké baby, vieš? Môžem? Ahoj. Môžem. Sevás. Čo, jak teraz ste, čo? To je to práve. Ahoj. No, konečne si tu, kde si bol? Jo, to vieš, akože. Človek, cestou, necestou, ale vždycky to, jak to je. Zľava, môžem? Dobre. Môžeš. Počkej, ja ale furt. OK, môžem. Tu máš aj rybu rýchlo, riť aj. A sám či ešte si... Rum nebude. Bude aj rum, len ešte čakám jedného. Sevás, nazdar. Zas to isté, čo? Ako? Prepač. Idem na to moc rýchlo, sorry. Nazdar, Jako. Dobre. Môžem, OK. Prepač, ale zacítil sa. Ahoj. Tak je to party, lebo chvíľu som nevedel. Kde si bol tak dlho? Ja sa Chceli ospravedlňujem. sme začať, on už chce rum, tento už 3-krát prišiel. Rýžu. Rýžu na R. A ty? Ahoj, radšej nie, dobre? Ahoj. Ahoj. Čo si vystresovaný? Čo si vystresovaný? Preboha, veď tu nič nechytíš. Ty si nejaká choroba, alebo čo ti je? Nemyslíš choroba? Kde? Máš niečo? Nie, čo si? A ty? A mne si doniesol niečo? Ja? Lebo chalani mi donesli. Ja nič nenosím. Ty si mal niečo doniesť? Nie, ale... Nie, preboha, prestaň, neskúšaj to na mňa. Uvoľni sa, zatancuj si, vypij si. Ale veď jasné, žijeme iba chvíľku. Dobre. Daj si jedno húbky, mám to taký jukebox. No dobre, chalani, nič, všetko je v pohode. Tak, rumiček. Raketa. Radšej raketa. Raketa. Rozbív. Není. Povedz, čo? My sme vegetariáni. Aha. Tak rýža. Ríša. Ale tento má strach, lebo nechce ani jesť túto. Ty to môžeš najesť trošku? No jasné, teda. Uvidíme, Nerobí ti to zle. Nie, ja jedlo milujem. Chalani, tak som rád, že ste tu. Ja si myslím, že to trošku roztočíme teraz po toľkých rokoch a vy ste takí zaláknutí trošku. Rakitník. A odkiaľ si ty? Ružomberok. A voláš sa Ríšo? Roman. A všetko na R? No, jaký som chytrý, čo? Jak všetko na R? No všetko hovorí... Počkaj. Všetko na R. No a? Ale prečo? Prečo hovoríš všetko na R? Aha, vidíš, a ja sa pýtam. No? Rebo. No a ty čo? A ty jediný máš aspoň dobrú náladu. Furt to isté, že? Akože, ale vieš, že keď do toho behneš, tak vlastne nevieš, že dáš pozor a furt to isté a akože chceš to aj vyliezť von, ale ako sa nedá. Vieš, že to je, som celý ja, vieš, toto napríklad. Že, chápeš? Že... Aj robíš zvuky nejaké pri tom? A to prejde a zás to isté, vieš, akože keď nedáš pozor, furt to isté dokola. Vieš, akože. Ja som ako na prázdno došiel ani kvety, ale však kvety u nás v strede, ne? Tam akože kopček, no ale ináč akože niekde ne, ale tak chápeš, a keď zle, tak ideš furt to isté. Furt to isté. No. Ale si v podstate nezablúdiš. No, to je to, že si a možno aj nesi, vieš. A Robo nedojde? Ktorý? No Robo. Ktorý Robo? No je iba jeden Robo. Neviem, ktorý myslíš. Je na R? No tak na Robo je na R, ne? Ale prízvisko. Robo. Robo nerorde, lebo robí. Čo robí? Však on mal Robúr. V Rakúsku. V Rakúsku? Zase. A ty poznáš... Roba? Poznám. Aj v Rimavskej Sobote som bol. Aj tam máme. Fakt? No, Ne. 2. Ale prečo ty si takto postihnutý, chudák? To v Rokycanoch sa stalo. Ráno to bolo. Ale
A to len tak ti to prišlo, že teraz budeš rárkať? Ja nerárkam, ja ti len hovorím, ako sa to stalo. Bolo to ráno. A čo ešte okrem toho, že teda rkuješ? Ja čo ti je? No, lebo si prišiel ryba, rýchly riť. No tak, lebo malý sa učí teraz vybrané slova, tak ja sa to s ním učím, lebo som už zabudol, aké to boli všetky vybrané slova, ale... A že ti tak došlo teraz? Tak no, hej. Už si starší trošku. Ale do Rakúska rád chodím, hej. Ale teraz sa nedá, tak akože... Ano. Aspoň si to pozriem. Aspoň rakúsku televíziu si pozerám. Krásne. Tak ale som rád, že si tu a že teda sa cítiš fajn. Rumbagule nemáš? A vieš s rumbagulami robiť? No jej dá. Ukáž. No však ale máš ich? No tu sú. No tak mi ich daj, potom ti ukáž. Zober. Čo zober? No tak ja som tu na návšteve a budem sa tu ale hrať hovoríš, svoje že skrini. pozri sa na kamoša, jak je voľný. Uvoľnený. Nie je to tu malé? Malé to tu nie je, ale... Počkaj, sed na riti a nevymýšľaj, hej? Nemusí robiť, môže robiť, čo chce, kurník, však tu sme pod lampou. No. Tu nás není vidieť. Ale tam je najväčšia tma, vieš? No. Najväčšia a nebolo to nárad? Áno. Čo? Prečo zrovna Dan sa volal nekonečný? To ja by som mal, ako rozumieš, akože... Ale ten, že teda, chápeš, ešte niekto ide? Čože? Niekto zvonil. Počuli ste? Ne, to je zookola, čo isté, to som ja. Neboli to nejaké zvuky? Že to boli zvuky? Nie, to sa mi iba zdalo. A ty máš nejaké, tie? Aké tie? Cvičenia? Nie, prečo si myslíš? Lebo si Ideš po mne? Vadím ti? Nevadíš, ale si taký nejaký vylakaný. Prestaň, dobre? Pardon, to bolo niekedy. No ty si choroba. Ale nie som choroba. To je schizofrenik. Pohádol som? Asi keď som nezvonil, tak ne. To je schizofrenik s dátnikom. Schizofrenik, počkaj, ale to není schizofrenik, to je ten, čo mení nálady. Rus. No ale ty to si nadlho, ty si tu nadlho. Takže ty si nekonečný, ten je chorý a ty si úplne mimo. Rozmýšľaj. No. Ty si máš stihomám, ty si... Prečo by som mal mať stihomám? Jak sa to volá, keď človek není takto so sebou v poriadku? Není. Viem pár konkrétnych mien ti povedať. Ja som v poriadku. Ale nie, ty meníš, Ale som v poriadku, áno, nehádaj sa. Iba chvíľku niekedy. Rozpoltený? No, také, ale to sa nejak volá, počúvaj, to sa volá. Reunion? Ale... Ty počuť, ty budeš dlho inak. Ty si... Ale nie som ďaleko od choroby. Nebudeš pozitívna emócia. Teba už mám v podstate pod strechou, no. Hej? No. Dobre. Je to teplo. Aj ťa polievajú občas. Hej? No. Dobre. A rukavice nemáš? Rukavice, zase na čo sú ti rukavice? No tak zima. Zima? Áno. No, takže takto. Teba môžem obliec, a môžem sa ťa aj dotýkať? No, skús, jasné, v pohode. Ty si vybrané slova po R. Ja celkovo nemám rád, keď ako sa niekto delí, vieš, akože na to, čo je hlavné. Hej? A čo je vedľajšie? Ty si roundabout. Kruhový objazd. Ty musíš tú angličtinu? Je to roundabout, ne? Roundabout je to, hej. Ďakujem, jedného mám. Dobre. Aby to neboli do večera. No, hento je hotový. Lebo je ráno, že? Ty tu nemáš roldor, že takto máš tie veci? Ale prečo na R všetko? Prečo to rozprávaš? No tak lebo tu nemáš skriňu, roldor, nemáš... Ale na čo ti to je? Jakže na čo mi Toto to je? moja party, ja si to môžem mať čo Ale chcem. ma to sere, že taký bordel tu máš, no. Rýchlo, prosím ťa, však ja tiež nemám, ne. Ale prečo mne robí zlé? Ja ti robím len radosť, môj zlatý. Len radosť, žiadne zlé. No ale furt tu rerkuješ. Daj mi Radepur, lebo ma drbne. Vidíš? Ty si proste postihnutý človek, ktorý hovorí všetko, hľadá všade vo všetkom. Riťpalovú, prosím ťa, čo mi tu rozprávaš? Ty si proste chorý, tak jak henten vedľa, ktorý trpí... Máš rohypnol? Vidíš? Aha. To je na predpis. Ty v každom slove hovoríš R. Vyhral som. Čo si vyhral? No túto súťaž. Túto súťaž? No my to hrávame doma s deckami. Ale aj vyhráva niekto niečo? No vieme.
Ale toto nerobí nikto. Rádio máš? Ty už prestan s tým Ne, však ja sa pýtam, či Ale máš aj rádio, rádio, tak... aj revízor mám. Ty si revízor. Revízor? Na Riť Palovu. Ty si rýchly riť Robo. Ryba rýchlo. Ale to je trapné inak, Ríško. Mohol by si mi trošku pomôcť inak. No, ja robím, čo môžem. Fakt. Dobre, Števko, prosím ťa. Rozmýšľaj a to príde. No ty si ráčkovací. Nemáš tu rentgen? Strašne by som sa rád zrentgenoval. Ako keď si myslíš, že ja poznám všetkých ľudí, ktorí ráčkujú. Ale ja neračkujem. Tak tie, ktorí sú všimnutí na R. A pritom to R mi bolo také sympatické doteraz. A ty čo? Dobre, v pohode. No ale dobre raz, máš zase zimnicu, potom zase kričíš, potom si zase Tak, ale vždy to trvá... vyurážený, potom nie si vyurážený. Vždy to trvá iba... Chvíľku. Tebe to trvá iba chvíľku. A bereš na to niečo? Nie, na čo? Na. To trvá iba chvíľku. Stiho mám. No. Stiho mama. Máš proste takú chorobu, ktorá neviem, jak sa volá, lebo chvíľku si tak. A je to... Nie je to choroba. Ne? Tak je to vlastnosť. Je to... Tak je to... Nemôžem nadávať. Je to blbosť. Je to vlastnosť, choroba, je to pocit, je to ty si to. To, čo ti to spôsobuje. Čiže ty si... Teraz by som nechcel byť v tvojej hlave, človeče. No ale není to... No čo to je? Ramadán. Ty si... Števko, tebe sa to deje. Ty si postihnutý. Ty si proste máš ten problém. No? Máš problém. Vieš o tom, že máš problém? Nie. Ríšo ti povie na R problém. Ja mám problém? Ja vôbec nemám problém. Ja nemám problém. Bože, jak sa to volá? Mišo, pomôž mi. Ja som kurový obec, neviem. No? Môžete prezradiť, keď chceš trošku pomôcť? Ne. Dobre. Rič, no povedz. Rozmýšľam, jak ti pomôcť. Ale je to proste stav. Nie. No tak akože pozri sa, je to také, že pomôžem mu to? Už si to slovo povedal. No. To je jedno z tých... Stiho mám. No nie, práve. Nie, ale inak. Áno. Stiho mám inak, križovka. Peru. Ale to není stiho mám. Není to stiho, nie, to je kľud, však kľud máme čas. No jasné, však to je to. Kľud, no. jasné. Ja som absolútne kľudný. Tam je o hodinu menej, vieš? Viac? Áno, viac. To je... Menej. Počkaj, ale keď mi tak fasa pomáhate, hen mi najviac pomáha. Ale však to veľmi rýchlo uvádneš. No, Mne sa mi zdalo, že padám z tej stoličky, tak... ale už som to raz povedal, padáš z tej stoličky a máš stavy také, že raz taký, raz Ako taký. ja som to mal iba chvíľku, ale pri tebe normálne sa to potom aj predĺží. Jak je to ľahké, keď to vy viete, že? No. Romčo, ja ti pomôžem jemne. Sú to 3 slová až. 3 slova, obyčajné slova. A Áno. nie je to R-O-R. No, No mne teraz chodí porozumieť to tvoje rýchly, ryba, rýchly. Aj to sú 3 slová, áno. To je oné. To je ten. Už ma to prešlo. To si mi si pomohol teda, 3 slova. No 3 slova, pomohol som ti výrazne. Schizofrenia je jedno slovo. Áno, to máš pravdu. Veľká števová schizofrenia. To je v civile, ale teraz čo stvárňujem? Nedáme si ruletu mi zatiaľ? Nevyrovnaný človek, no, tak, ktorý je... Ale je to iba... Už som len kúšik od toho, ale aj tak neviem. Nie je to. Však mi pomôž trošku, však teda, ja viem, že hrať to ale nejak ma náveď ešte.
Čiže nejak sú mi úzke tie gate. Nie sú mi úzke? Ne. To si mi naviedol si ma teraz takto? Nie, sú mi úzke gate. Sú ti úzke gate. Úzke gate. Ale iba chvíľku, už to prešlo. Ja, Už sú široké. Už odstávajú. Teda to nezahrám asi, že odstávajú gate. Aha. 3 slova. Chudne, rýchlo, priberá. Fú, zlá cesta. Že? Opačným smerom úplne. Áno, Toto je zlá GPS-ka. Nie je úzke to javisko? To sa mi iba chvíľku zdalo. A ty mi pomáhaš tým, akože niečo na úzke, hej, to bude. Úzko? Všetky 3 slova ti už povedal vlastne. Ale budem to za najväčšieho hlupáka teraz. Tak dúfam, že to už budeme len chvíľku. No, tak... Čože si povedal? 3 slova? Dúfam, že to už ale to som chvíľku. počul, ale to predtým, že to bude 3 slova, obyčajné slova. No. No, takže už, fakt už to stačí. No dúfam, že to nebudeme dlho, že to budeme chvíľku už len. A čo má to spoločné, že úzke gate má s tým? No, že mu ich niekto prešije. No, Že čo? že mu ich niekto prešije. Už nebudeme dlho, že budeme chvíľku, on má úzke gate. Deti, No. Jaký máš z tejto hry pocit? No, trapný. Radíme ti. Ale ja sa neviem ani sústrediť po roku, ja vôbec neviem, čo mi hovoríte. Však ja som úplne mimo Tak myslu. 3 slova, Ale tak ty, skús... ty to nemávaš stále, to je len tak... Iba chvíľku, však to celý čas hovorím. No tak vidíš, tak to je len chvíľku. No, to nie. Je to iba taký chvíľkový, že to príde a potom to odíde. Ja som fakt mimo. No? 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 No! Si, no? Ale jaký máš za seba pocit? Že neviem 3 slova. A ten pocit trvá iba chvíľku, alebo ho mávaš často? Ten pocit. Je mi teplo. Kokos, akože fakt, pardon, ale... No ne, pardon, jaké pardon. A to ešte máme pol hodinu pred tebou. Počúvaj ma. Ja si idem dať roládu, ale... Je mi to trápne, ale mne to fakt nešlape v tej hlave. Že to je v poriadku. Máme čas, však v Londýne, dobre. 3 slova, skús postupne. No, skús Prvé postupne. slovo. Úzke gate sedíš, si dlho tu už. Není som tu dlho, ja mám pocit, že je to iba... Chvíľka. Takže prvé slovo je chvíľka. Chvíľku taký. Chvíľová. Ivana Chvíľková. Chvíľku. Čo, koľko, z každý chvíľku ťahá pilku, to čo je za, alebo čo to je za, prišiel sem ťahá, alebo čo to je? Akože ty si príslovie nejaké, alebo čo? To je chvíľku je dobré? Čo som sa zase chytil? Dobre. Ja som sa už dlho takto neuvoľnil. Ale chvíľku uvoľnený, chvíľku neuvoľnený. No, ale však aký máš za seba pocit, sa ťa pýtam. Ja vždy dobrý, ale teraz... teraz nemám bohvie A aký, v tejto chvíli máš aký pocit? Že ťa neviem uhádnuť. Tak môžeme rokovať. No tak ako... Ty buď ticho. Deti, fakt neviem. Počkaj, tak jaký máš do seba pocit? No, že to už trvá dlho a že už by som to mohol ako uhádnuť, že chvíľku to ide, chvíľku to nejde. Čo to má spoločné s tým, že on urobí, že... No. Máš... Poradbu. No, vieš čo, každá ryba má čo? Každá ryba má... Ikry. Dobre, a v sebe má, keď ju zješ, tak má to vnútri čo? Aha, kosť. No. Tak si tam... Rýchla kosť, no ma sa úplne poprietol. No, počkaj. Rybacia kosť. Takto. Počkaj, takže Dobre, ty si nejaká... ústredná... To mám uhádnuť. Kriminálna. Ústredná... Takže vieš, ako sme sa bavili o tom, že ROR, tak, No. tak HPU. HPU, áno, no. HPU. Chvíľu... A na konci je kosť. Chvíľu... Možno je to len taká parnoja, ale slovo chvíľa sa dá... Vieš, že má aj prídavné mená, aj príslovkové určenia a tak ďalej. Že není to len chvíľa, že nedrž sa tej chvíle, ale chvíľky... Aký máš do seba pocit? Toto sa ma pýtaš tretíkrát. Nie náhodou. Ale teraz chvíľkovo máš aký pocit? Tu niečo je?
No, žiadny. Chvíľkovo sa cítim tak a chvíľkovo... No? V strede je pocit. Decka, toto nemá zmysel. V Londýne svitá. V strede je pocit. Áno, v strede je pocit. No. Števko, kde si bol? Išli sme hrať partičku. Úžasný. Pocit. Sa mi asi... Úzkosti. No. Celou vetou? Teraz to daj celé. Chvíľku úzkosť prišla. KPU. Cholesterolový chodník Úzkosť. nad Labem. Chvíľková No. podrebaná úzkosť. Chvíľkový podrebaný úzkosť. Chvíľkový... Ja to nerobím na schvál, ja fakt neviem. Chvíľkový prúser. Chvíľkový, jak sa cítiš? Prízemný úsmev. No, jak sa cítiš? Je to taký... Chvíľkový... Čo cítiš? Čo cítiš? No nič zatiaľ. Možno pot. Romadur. Ty si jedol Romadur, počúvaj. Chvíľkový. To sme dobre, že máme jedno slovo. Ale aký máš za seba pocit? Na P? Na P? Jaký máš zo seba pocit, tak taký. Chvíľkový pocit úzkosti. Jaj! Toto bolo... Toto vymyslel, daj si facku. Roman, ty by si ma normálne vyliečil, keby si bol Počkaj. psychoterapeut. Ale tam je to ťažké. Ťažké to bolo, to uznávam. Chvíľkový pocit, ani to neviem zopakovať. No, chvíľkový pocit úzkosti, to je normálne terminus technicus. A toto prišlo sem na party? Áno, toto tu mám napísané a viem ti presne povedať. Doktorka Štrajgerová. Veľmi dobre ste to mysleli. Naozaj, chvíľkový pocit úzkosti. Počkaj, nedi poviem, kto to povedal. Ne, však dobre to je. Chamberlain. Postarali. A počkajte, ale dostali ste nás o hodinu na vášho Karol života. Tvrdý to bol, prosím ťa Karol pekne. A on Tvrdý. dokonca má, že chvíľkový záchvat úzkosti. No, takže znovu celé. No, ale ešte tu máme R. Áno, ešte tu máš, nech sa páči. Ríško na R. A hovoríš ty stále R, takže ty si prišiel na party, aby si hovoril R. A máš čiže rekačku. Nemám rekačku. Podľa toho, čo to je rekačka. Ty si ale tak v kondícii. Musím povedať, že ty si za ten rok v takej Úplne kondícii. mimo. Ja som dlho nebol medzi ľuďmi, tak ja neviem, že čo... Ty máš rekačku. Tak prosím ťa. No, prosím Mňa ťa. priviezol Robur Áno. a ja neviem, kedy zasa pre mňa príde. Ja hej? tomu rozumiem, ja ti poviem, čo vidím a cítim. Ty v každom slove sa snažíš povedať R. Takže prišiel na party človek, ktorý v každom slove hovorí R. Vymyslím si to perfektne a píšem stop, Libier posielam. Mňa z teba drbne. No zase tam je R, mňa z teba drbne. Čiže je to rakúsky Rišo, a ešte má aj biceps, čiže je to kuka do riti. No, tak, To musí byť vysoko dáriť, ale... Však som si to uvedomil, že už som nastratý trošku. Že proste strašne to je pekné, lebo prišiel a teraz no tak hurá, povedz. No skús to ešte raz urobiť. Skús to ešte raz urobiť. Dokážeš toto? No. Ukáž to, urob to ešte aj ty. Tak. A čo teraz? No. Čo teraz, Rišo? Budeme surfovať alebo súťažiť? Myslím, teda som. Cogito ergo sum. Výborné. A to je to, čo si prišiel? Ja ne, ty. Či som uhádol cogito ergo sum? Nie. Myslím teda som. Nie. Mysliteľ. Nie. Na R. Mysliteľ na R. Je to proste... Je to oveľa jednoduchšie. Socha z R. Socha z R. No. Je No. to... No. Rambo. No, to by bolo Rambo. Postav sa. Ale to je ten... Pozri, jak vyzeráš. To je ten boh. Pozri sa na seba, jak vyzeráš. Sa pozrel niekedy na seba, ako vyzeráš? To je ten olimpionik, niečo robí. To je... Diskobolos, myslím. No, diskobolos, no, ale na R. Ale ten ináč má tú ruku. Dobre. Ten má tak ruku. No dobre, a toto bude iný olimpionik.
Olympionik, ktorý prišiel ráčkovať. No, Ježiš, to ja... Ty si fakt mimo kondície. úplne, počúvaj, vieš, čo to je rok byť doma? Toto vôbec nie je relevantné, takže ako môžeme... No ale dobre, tak sa teraz skúsme vážne zamyslieť nad tým, že No. urob to ešte raz. No, pozri sa do zrkadla. Urob to ešte raz. Pozri sa do zrkadla a čo tam vidíš? Ráno. Rosa padá. Rišo ide Chcel by som povedať, že to je nejaká akože... Rusoviec. Áno, tam sa to stalo. Na ceste do Rusoviec. Akože tam je to R, akože nejaká Vidíš, že je pomoc. nejaká retrospektíva. No. No, čiže on to... Toto je čo? To je vojak. Toto je... No, toto čo je? By som povedal, že to je I. Meké. Takže ty si slovo? Slovo Válkovo. Toto je R. On je písmeno R. No! No, ale... Ježiš, to je Roman, tak toto bolo. Počúvaj, Klobúk dole, že sa zapotil. už sa stvie do klobúk dole, akože. Fakt ti to prestalo myslieť. Mal si začať chodiť medzi ľudí. Mne to prestalo myslieť, lebo vy ste si vymysleli, už ani neviem zopakovať, čo to bolo. Ale chvíľkový pocit Písmeno úzkosti. R, chvíľkový pocit úzkosti. Ale písmeno R. Takže ja som začal hrať chvíľkový záchvat úzkosti, ale skončilo to pri pocite, lebo to trvalo dlho. No ináč, musí teda Nepozri povedať... sa, začni krížovkami každé ráno doma. Počúvajte, vy si predstavujete, že takýto príde na party, takéto Ale niečo. Ja som čakal vysavač, mixer, hajzlovú dosku. Pán národný umelec, pán herec Národného divadla ešte v živote neprišiel na scénu s tým, že rýchlo rybariť. To si myslím, že ešte tiež nedal úplne. To som nevedel ďalej, priznám No. sa tie vybrané slova. No. Takže. Dobre, počúvajte, dáme si už poslednú vec v tomto momente, lebo už čas sa nachýlil. Áno, už začali chodiť nočáky v Londýne. Dáme si teraz, nesplním ti sa, že nedáme si one, ale skúsime si zahrať nejakú situáciu. Ja vám párkrát tú situáciu zmením podľa môjho mienenia. Budem meniť televízne a filmové žánre, hej? Preto sa tak aj tá hra volá, že televízne a filmové žánre. Vy by ste mali zahrať nejakú bežnú situáciu, tak bežnú, no. Akože niečím samozrejme jemne atypickú, ale ja teraz trepnem. Je mŕtvola, sú tam dvaja vyšetrovatelia a je tam svedok, povedzme, alebo niečo takéto podobné. A ja vám budem meniť televízne a filmové žánre a vy sa tomu musíte prispôsobiť. Veľmi jednoduché zadanie, hej? Chlapci, Je to pochopiteľné? Aby sme si upresnili, môžeme meniť aj text, alebo... Všetko. Celú situáciu. Len mali by ste trošku zostať akože v tej téme, ktoré... Romčo, ty buď mŕtvola, ty si teraz oddychni. Ja som skončil s touto hrou. Ty si teda, povedzme si, že máme nejakého svedka, povedzme, čo je tam nejaký forenzný detektív a povedzme, máme tam jedného Tak ja budem vyšetrovateľa. svedok. Dobre? Máme forenzného, máme nejakého... Ja budem forenzný. Dobre? Tak ja budem vyšetrovateľ. Dobre, samozrejme. Romčo je... Mŕtvola. Ty si neforenzný. Môžem si aj láhnuť, bude ma vidno aj v Londýne, keď ležím na zemi. Áno. Snáď áno, majú tu hore kamery. Ježinkové husle. Ja som cukrík, hej? Áno. A dôležité je teda, že ja zazvoním a potom poviem zmenu žánru. Hej? Čiže prezradím nejaký úplne iný žánr, nie je taký, akom to budete hrať a vy sa to musíte prispôsobiť. Ja ešte rýchlo pozriem, kým sa oblečíte. Máte pokojne čas na Facebook. Títo dvaja sa tak smejú, títo dvaja. No počkaj, mali na čom, čo ti poviem? Bože môj, Tuto to je píšu... Taká hamba. Ježiš. Hamba, že? Ne, všetci píšu, že super. Nie, tam tých 15 správ, že hamba, tak všetci píšu. Ale zlatí sú, akože fakt tu píšu milo O ľudia. tomto sa mi bude snívať, že... Pozri sa, si mŕtvy na zemi teraz už, vidíš? Ukáž sa? Že normálne ešte si live mŕtvy na zemi, vidíš? Je to také 3 sekundy. Dobre, no. No. Dobre, takže ideme žánre. Filmové žánre. Chalani, vy máte postavy nejaké? Počkaj, dám ďalej tieto... Ja si záber na týchto, no, pekné, príprava. Chvíľkový Verím, že v Londýne pocit máme úzkosti. dobre. Písmeno R príde... Koho by to napadlo, že písmeno R príde na party? Už to nechcem ani počuť. Toto. Dobre, už som mŕtvý. Také jednoduché, že? Alebo chvíľkový pocit úzkosti ťa prepadne. To ešte ten kruhový objazd bol pohoda. Je to jasné, hej? Teda vy by ste mali hrať normálne reálnu situáciu, jak keby z nejakého filmu... No, tak reálno, no. Čo? Ty si, prepáč... Ty si svedok, nie? Ty si svedok? No. Ale ti zima na uši, evidentne. Ale len na uši. Dobre. Zimný svedok. To je nie očitý, ale ušitý. Ušitý svedok. Dobre. Čiže, chalani, rozohrajte si situáciu akokoľvek. Pokojne si to rozvrstvite, hej? Čiže jeden príde, druhý príde.
Ja som vyšetrovateľ. Tak ja prídem posledný. Jasné. Je to samozrejme na vás, jak si to zahráte. Vy musíte hrať tú situáciu normálne, štandardne. Ja vám to tými žánrami budem meniť, hej? Robko, pripravme si potom aj nejaký taký beatík. Dobre, ak si mal ten Jackson bol dobrý napríklad. Potom nejak ku koncu. Dobre, dámy a páni, nech sa páči, začína sa televízna filmová žánre práve teraz. Tak to tu leží koľko hodín? Asi 2. Tvrdná stuhlosť. Magda, hneď ti zavolám. Dobre? Je mŕtvý? Takáto teplota tu bola? Aj keď Presne takáto. Ja som chytal motýle a vtedy sa to stalo. Takto tu ležal, hej? Ne, vtedy ešte žil. Ležal po stojačky? No, ešte žil, chápete? On žil, sa so mnou rozprával a zrazu ja Čo hovoril ako posledné? Hovoril, že aké motýle chytám. Ja hovorím, ja neviem, aký mi priletí do sieťky, tak takého chytím. Stop. Kolega, Áno? už viete, ako zomrel? Na smrť. To sa väčšinou stáva. Áno. Vždy zomrú na smrť. Sakra. Čas smrti približne tesne pred ukončením života. Vy ste svedok? Prosím? Vy ste svedok? Ja vás zle počujem. Či ste... Rozprávka. Vy ma zle počujete. Tak ja vám do uška teraz pošepkám takú otázku. Čo ste robili v stredu o 8 večer? Aha? V stredu o 8 večer som išiel do hory. Do hory? Áno. Mať ma vyhnala, že mám doniesť zázračné byliny. A v tom stratil som sa. Ale pred sebou som uvidel domček. A to nebol domček, to bola taká chalúbka. Úbohé chlapčiatko. Že som to nenormálne kúsol. Vyšla odtiaľ taká stará špina jedna proste a začala ma ťahať donútra, že poď môj zlatý donútra. A ja, že a čo si urobil? No nič som nechcel, ale ona začala zo mňa trhať šaty, že poď, ja ťa vykrmím. Ja hovorím, mňa netreba vykrmiť, čak na čo, pozrite. A ona, že aj tak ma vykrmi. Teleshopping. To sa nedalo zaspať. Že ma aj tak vykrmi a ja hovorím, čím ma vykrmi? Čím ťa ona, že vykrmím? pozor, vykrmím vás skvelým diabetickým výrobkom, ktorý dostanete iba u nás. Áno, a vždy, keď Takže rýchlo volajte, áno. skončíte presne takto. Informácie pod lištou, áno, James? A pre tých, ktorí zavolajú hneď, posmrtné škvrny zdarma. Livores mortis, rigor mortis, to všetko dokonca Donnellyho príznak do 15 minút. A ak zavoláte úplne hneď a dáte sa do poradovníka, vyhrávate trumpské karty. Naozaj si Samozrejme. povedal posmrtné škvrny, James? Presne tak, posmrtné škvrny To sú je moderné. neuveriteľné. Dokonca vo filme Avatar boli používané naše posmrtné škvrny na modré vzozretie tela. To nemyslíte vážne? Áno, Jack! Úžasné, zavolajte. Telenovela. Juan, myslíš to vážne, že je mŕtvy? No ne. Áno, je mŕtvy. S dovolením, Carlos. Juan, priznaj sa, bol si to ty? Nie, Vždy si ho chcel zabiť. ver mi, prosím ťa. V živote by som niečo také neurobil. Bol to môj najúprimnejší brat. Moja hlava ti verí, ale moje srdce nie. Odmieta prijať túto správu. Prečo, prosím ťa? Juan, Ja už nevládzem. Nehovor mi Juan, keď som Carlos. Juan, ako mohol skočiť z mosta, keď žijeme na púšti? Sám neviem. Preto som bol z toho šokovaný. Hovorím, ako si mohol umrieť, keď sme na púšti? A neodpovedal mi, takže nepoznám. Sci-fi. Nepoznám odpoveď, ale musím ísť domov. Domov. Myslím, že ho zasiahla modrá hmlovina do pravého oka. Série 2. Andes, volajte Meniho. Pozrite sa! On žije! Nežije. On len šije. Krváca z karamelky. To nie je karamelka. To, čo vidíš, to nie je karamelka. A čo je to, Hans? To ti poviem, keď budeš starší. Erotický. Áno, starší. Kedysi sme tu volali všetci spolužiaci, že to je Jožo s jeho karamelkou. Šefe? Všetky dievčatá sa išli uplácať, aby tú karamelku dostali.
mám priniesť, tak sa povie, vak na mŕtvolu. Samozrejme. Ale pozor, už prichádza inštalatér. On ho tam samozrejme strčí. Tak čo, budeme sa len rozprávať, alebo... No už je tvrdý. Jasne, že nie. Už tuhne. Muzikál! Už tuhne, už úplne stúhol. Výborne. Ďakujem, dámy a páni. Toto bolo... Tak sme ťa v tom nechali vymáchať. Ďakujem. Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne. Pozdravujem ešte stále do Londýna. Verím, že ste nám boli verní dnes večer. A vidím podľa tam toho... už nikto nie je. Sú tam ešte oni v divadle. Ďakujeme veľmi pekne, tuto z klubu Pod lampou. Ďakujem hlavne Miškovi Kubovčíkovi, Richardovi Stankemu, Romanovi Pomajbovi, Števkovi Martinovičovi a nášmu Robkovi, ktorý prišiel až Michal. Štefanovi Hríbovi, Viktorovi, Petrovi. A za pivo ďakujeme a vôbec. A verím, že sa teda uvidíme už niekedy aj tak, že budeme tam môcť docestovať. Čaute zatiaľ, dovidenia, dobrú noc. Držte sa. To sme boli tak dlho. Deti, to bolo.